Dnešný deň, v ktorom si pripomíname 620. výročie prvej písomnej zmienky o našej obci, je pre nás dňom slávnostným. Ďakujeme, že ste prijali pozvanie na túto slávnosť a zúčastnili sa jej. Bolo nám cťou stretnúť sa s ľuďmi, ktorí nemajú prázdnu dušu a v ich srdciach sa nájde vždy niečo pre iných, pretože nemysleli len na seba. Sú to ľudia, ktorí neváhajú obetovať svoj voľný čas, dokážu pomôcť iným ľuďom a vedia prispieť k zveľadeniu obce. Keď si ťa po čarku naleje a proste viac zasmie, jak mi zavoňa, tak mi zakutná, s tebou sem zapomnem počeraj. Opakovačka? Spívaj. Plný našla sa pro mňa ani slovečka, ani hubička. Plný našla sa pro mňa Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli, že ste nás Prečo nie s tebou? Zavesené. Ale sme vám dali, viete čo? Neviete. Plaketu, ale vlajku obce Krajné. Tam v tej krabičke máte vlajku obce Krajné. Ak je tu máte, tak môžeme ju pozrieť. Kto nepijete, tak aspoň počúvať, jak ja to